či o živote vesmíra a vôbec. Toto vydanie je v podstate záznam z webináru, ktorý som robil pre Night of Chances. Night of Chances je slovenská nezisková organizácia, ktorá ja veľmi fandím a jej cieľom je organizovať akcie pre vysokoškolákov a aj stredoškolákov o prednášky o rôznych témach. Bohužiaľ, osobné vydanie Night of Chances sa nepodarilo, pretože, pretože sme všetci v karanténe a akcie, kde veľa ľudí nefungujú, ale táto organizácia veľmi rýchlo zareagovala a, a zorganizovala online webinár pre študentov a bolo ich tam celkom dosť, bolo to veľmi, bola to veľmi zaujímavá skúsenosť. A čo... Čo vám v tomto podcaste vysvetlím je, ako rozmýšľať ako hacker, ako sa na veci pozerať inak a v čom sa odlišuje hackerský mindset od rôznych iných, napríklad vedeckého a podobne. Kto ste čítali moju knižku Hackni sa, tak tam je to rozobraté pomerne podrobne aj v texte. Ale ak si to chcete oživiť alebo mať nejakú inú perspektívu, tak je to dobrý nápad. Ešte predtým, než začneme, vám však chcem povedať o dvoch ďalších veciach. Jednak sme aj v Paralelnej polis začali robiť online akcie a jednou z týchto akcií bol skillsharing v rámci Biohacking Meetupu, ktorý skončil tak, že som tri štvrtinu času rozprával ja, ale Biohacking Meetup vlastne bol o tom, čo robíme v čase krízy, to znamená, ako funguje prevencia, či si dávame nejaké suplementy a aké, čo robíme so strachom, so stresom a všetky takéto veci. Zároveň sme sa tam trošku venovali súkromiu, keďže vláda chcela prijať návrh zákona, ktorý by bol drakonický a umožňoval by vláde vlastne sledovať všetkých občanov. Takže to, to, sme riešili tiež, či sa proti tomu dá niečo robiť a tak ďalej. Takže ak vás tieto témy zaujímajú, tak u mňa na blogu nájdete záznam z tohto meetupu. Je anonymizovaný, ale nerozprávam tam iba ja, nie je to podcast, je to čiastočne diskusia. Bavíme sa tam o dezinfekcii, veľa lampách a tak ďalej. Takže ak vás zaujíma, že čo robíme z pohľadu biohackingu, ako reagujeme na súčasnú krízu, tak sa to tam dozviete. Ďalšia vec, o ktorej chcem hovoriť, je trošku iný pohľad na krízu. Napísal som blog, čo robiť počas krízy, aké vlastnosti aké schopnosti sú, sú vhodné alebo zaujímavé. Teraz v tomto podcaste krátko chcem ešte doplniť, pretože som hovoril hlavne o osobnom prístupe, to znamená, aké osobnostné vlastnosti, charakterové črty sú dobré, na čo sa pripraviť. A trošku som tam ľudí ukludňoval v tom zmysle, že veľmi pravdepodobne to neznamená, že teraz budeme mať milióny hľadujúcich ľudí na ulici, mám k tomu nejaké dôvody a grafy, pozrite si blog, linka je pod týmto podcastom alebo u mňa na blogu. Ale čo som chcel povedať, čo je podľa mňa dôležitejšie pre ľudí, ktorí podnikajú alebo sú aj zamestnaní, je ako vnímať vlastne tú sekundárnu finančnú krízu z pohľadu kariéry. Možno ste počuli veľa, veľa finančných gúrus, hovorí, v súvislosti s krízou o čínskom znaku pre krízu, ktorý sa vraj skladá z dvoch znakov a to je nešťastie a príležitosť. V skutočnosti to tak nie je, Ten, tie čínske znaky znamenajú niečo iné. Ťažko, ťažko to vysvetlím Uh, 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 pretože to ťažko chápem. Uh, taký asi anglický preklad, ktorý som našiel na Wikipédii, je Disaster at Junction. Ale uh, mne sa ten pohľad, aj keď teda to nie je preklad toho, čo znamenajú tie čínske znaky, ale mne sa ten preklad páči. A uh, teda ten, ten nesprávny, to znamená uh, nešťastie, disaster alebo danger. Uh, nebezpečie a príležitosť. Takže a ako zareagovať? V tom je celkom pekná odpoveď. Najprv musíme pokryť to nebezpečenstvo, ten, ten danger. A to nebezpečenstvo pokrieme tak, že urobíme všetko preto, aby sme sa nenakazili. Ak by sme sa nakazili, aby sme mali, a, a, mali ľahký priebeh, a to, čo sa týka teda vírusu samotného, ale teda tá finančná časť je ak máme rezervu alebo ak si dokážeme rýchlo vybudovať rezervu, prípadne nejakým spôsobom zabezpečiť to, aby náš biznis bol v pohode a aspoň prežil, ak vieme napríklad prerušiť nájomnú zmluvu na nejakú reštauráciu alebo niečo podobné, tak to je pokrytie toho, toho nebezpečenstva, tej, tej, toho nešťastia. Ale uh, málo kto sa pozerá na tie, na tie oportunity, na tie možnosti. A uh, to by som ja chcel zdôrazniť, pretože tie oportunity sú podľa mňa extrémne zaujímavé a dôležité. Uh, takže na, na tú krízu uh, na trhu uh, sa môžeme pozerať uh, ako, uh, takým spôsobom, že niektoré produkty alebo služby, ktoré uh, poskytujeme, ktoré vytvárame, uh, tak. Časť z nich je, je po, po, nejakej časti z nich je menší dopyt a po nejakej časti z nich je väčší dopyt. Príklad, ak som reštaurácia, kde, kde u mňa ľudia sedia a ja im nosím jedlo a u mňa ho jedia, tak po takejto službe je menší dopyt, je menší kvôli, kvôli štátnemu zákazu. A ak som služba, ktorá robí online donášku jedla, tak po takejto službe je, je väčší dopyt. Pretože ak si skúsite objednať Tesco do nášku, čo som teda skúšal v Bratislave, tak na najbližšie tri týždne nemajú žiadny voľný termín, ale sú teda nejaké, nejaké náhradné možnosti. A sú firmy, ktoré vlastne identifikujú tieto príležitosti a snažia sa ich využiť. Čiže ak robíte niečo online, Uh, tak, uh, tak je potom vyšší dopyt, uh, alebo minimálne sa nezmenil. Uh, za normálnych okolností samozrejme detaily môžu všetko meniť. Čiže uh, pozerajme sa na to, že po čom je väčší dopyt. Ak viete zohnať rúška, ak viete uh, ľuďom pomôcť dostať sa k jedlu, alebo uh, zvýšiť zdravie, vyrobiť ochranné pomocky. To sú všetko veci, po ktorých je nejakým spôsobom väčší dopyt. A vlastne uh, celá tá reakcia je o tom, uh, od toho momentu, kedy sa pozrieme na to, že ako zvládnu to nebezpečie a, a, a tú, uh, tú neistotu, a uh, keď sa na to hlboko pozrieme, tak potom ako druhý krok nezastať tam, ne, neriešiť iba, že preboha ako teraz prežijem najbližšie tri mesiace, uh, ale pozerať sa na príležitosti. V prípade teda Night of Chances, ktorú prednášku budete počuť, tak je to okamžité využitie príležitosti presunúť sa do online priestoru. Ja toto pomerne dosť vnímam. Napríklad teraz je veľmi jednoduché si bezúročne požičať, ak máte nejaké bitcoiny, tak požičku krytú bitcoinami si môžete teraz Dať nie že bezúročne, ale môžu, môžete za to dokonca dostať úrok, pretože, uh, pretože trh s bitcoinovými futures uh, je, uh, je nižšie, ako je spotová cena. Uh, toto riešim uh, v kurze etický Vexlák a môžete si, uh, keď, keď ho podporíte, tak uh, uh, si môžete pozrieť, ako môžete si napríklad na zvládnutie krízy uh, zobrať takúto použičku a ešte ešte za to dostať nejaké a nejaké prémium, že, že to urobíte. Takže uh, myslím si, že, že to využívanie tých príležitostí je niečo, čo sa musíme naučiť identifikovať. To znamená pozerať sa okolo a, a zisťovať, čoho je málo, čo, čo ľudia nemajú, uh, čo by ľuďom pomohlo, čo ľudia ani nevedia, že, že by im pomohlo a môžeme im to ponúknuť. Uh, čo sa dá robiť online, kde sa dá zvýšiť dostupnosť nejakých produktov, čo ľudia riešia v hlavách, čo, akým spôsobom im môžeme pomôcť. A táto fáza je podľa mňa vlastne tiež dôležitá. A čo som teda robil ja, okrem toho, že som kurs Etický vexlák výrazne prispôsobil na krízu, a výrazne som ho prispôsobil na možnosti, ktoré nám vlastne táto kríza poskytuje. Pretože uh, uh, pôvodne som v tom kurze vlastne uh, rozprával o tom, ako si môžete uh, s nejakým úrokom um, uložiť fiat hodnotu, dolárovú hodnotu, to znamená, ako si uložiť doláre pomocou bitcoinových derivátov, tak aby vám platili úrok. To, to je teda jedna z veľkých kapitol, ktorú... Um, ktorú v tom kurze riešim. Ale keď, Čiže je to v podstate lepšie, ako mať bežný účet v banke, pretože mám fiatovú hodnotu, nie som vystavený kryptovolatilite, ale zároveň mi niekto platí pozitívny úrok. Toto ale robíme iba mimo krízy, pretože teraz sa situácia otočila a za takéto uloženie dolárovej hodnoty by sme museli platiť. Takže teraz uh, sa vďaka tomu otočeniu dá urobiť práve tá kolateralizovaná požička, kedy si môžem uh, požičať uh, na základe toho, že mám nejaké bitcoiny, zainvestoval som do bitcoinov, uh, potrebujem teraz úrne uh, nejaký fiat, potrebujem si ho požičať na investíciu alebo na čokoľvek uh, a za to mi ešte niekto zaplatí, takže uh, takže vlastne som obrátil a, a prispôsobil a, kurz etický vek, vekslák aj aktuálnemu príbehu. Samozrejme, je tam aj tá druhá časť, pretože táto kríza nebude pravdepodobne a, trvať do nekonečná a vlastne vždy sa dá využívať jedna alebo druhá strana. Vždy je jedna z týchto dvoch situácií. A, čo som tiež začal robiť, a, je, a, skúsil som dva experimentálne meetupy vo virtuálnej realite, jeden pomocou platformy Mozilla Hubs, druhý pomocou platformy VRChat. Bolo to veľmi zaujímavé. Začal som používať Helmu na virtuálnu realitu, konkrétne Oculus Quest, a vďaka tomu sa vlastne môžem stretávať s ľuďmi aj inak ako len cez videokol. A je to celkom zaujímavé, môžete sa prechádzať po rôznych priestoroch, môžete si tam kresliť všeličo, dávať do priestoru obrázky, videá a tak ďalej. Bola to veľmi zaujímavá skúsenosť. Ak pozeráte teraz video, tak tam sú nejaké obrázky z týchto dvoch meetupov, môžete sa porozprávať. Bolo to veľmi zaujímavé, pretože sme tam mohli filozofovať, aký je rozdiel, teda okrem toho, že máte rôzne divné postavičky, ja som bol vo Viarčete veľká muchotrávka a... V Mozilla Hubs som mal takého robotíka s mojou tvárou, ktorá sa tak trošku pribúblo tvárila. Ale čo je teda zaujímavé a odlišné oproti napríklad uh, Google Meet alebo Skype alebo inému hovoru je, že je tam aj ten aspekt toho rozmeru a toho priestoru. To znamená, keď skupinka odíde niekam ďalej a rozpráva sa niekde ďalej. Uh, tak sa môže rozprávať na jednu tému a neruší ľudí, ktorí sú v tom priestore na druhom konci miestnosti, pretože čím som od človeka, ktorý rozpráva ďalej, tak tým rozpráva tichšie. Takže keď ma zaujíma debata s Wilderom napríklad, ktorá tam bola veľmi zaujímavá, tak stojím pri ňom. Keď sa chcem pripojiť k nejakej inej skupinke diskutujúcich ľudí, tak jednoducho v tom priestore prejdem inde. A do toho priestoru môžem dávať obrázky, YouTube videá dokonca. A dokonca stream z mojej kamery takže, takže ma môžu aj naozaj vidieť aj, aj moju tvár takže a je to veľmi zaujímavý prístup a na rôzne networking akcie na, na diskusie na, na stretávanie sa a mne sa veľmi páči že môžeme experimentovať aj s takýmito vecami a, a vlastne na základe toho zvládať túto a túto novú situáciu takže a veľmi sledujem čo sa dá vyhekovať, čo, z, čo, z čoho sa môžeme poučiť, aké príležitosti máme, čo môžeme využiť. A vďaka tomu si myslím, že, že to celé vyhekujeme. A teraz už na, prejdem na záznam z uh, Night of Chances ohľadne hackerského mindsetu. Takže užite si zvyšok podcastu a verím, že sa máte dobre a cítite sa fajn a nejak to zvládate. Všetko dobré prajem. Tak vítajte na tomto webinári Night of Chances. Ja som veľmi rád, že sa tento webinár podaril aj napriek tomu, že vonku zúri prevencia proti koronavírusu, takže a takže som a, som rád že aspoň využívame takéto technológie a že ste sa sem teda dostali a, Myslím si že za, začnem takou takým a, a, takým pozorovaním že a, a, Že a, Vlastne a, To čo sa deje vonku dosť mení, to, mení, ekonomiku. Určite ste si všimli, že trh so zdravotníckými potrebami je nejakým spôsobom zmenený. Výrazne sa upravila potreba zásobovania. Začíname robiť virtuálne meetingy, možno budeme mať menej meetingov. A vzrástla hodnota home office a vlastne ľudia, ktorí ktorí robia alebo majú možnosť robiť z domu tak vlastne túto možnosť využili a začíname vlastne skúšať a experimentovať a toto nie je teda prvý experiment so vzdialeným vzdelávaním, decka majú domáce úlohy na školách, myslím si, že aj na vysokých školách je to, je to momentálne niečo, s čím teda ľudia experimentujú a myslím si, že to môže dosť pomôcť ďalšej exponenciálnej technológii, ktorou je virtuálna realita No a prečo to teda hovorím? Veľmi dúfam, že táto situácia nebude trvať príliš dlho, ale podľa mňa je fajn sa pozerať aj na tie, na tie iné aspekty toho, čo sa deje a vlastne vnímať hodnotu v tom, že môžeme, môžeme vlastne využívať tieto technologické možnosti a vlastne Tí ľudia, ktorí chodia do práce vlastne iným spôsobom, nejakým uh, môžu, môžu pracovať, uh, uh, môžu mitingovať môžu a vlastne mení sa štruktúra tej ekonomiky. No a to vlastne súvisí s témou. A, a tá téma uh, bude hacking, ale ešte predtým, ako, ako si tú tému uh, presne uh, povieme, tak vám chcem povedať, že otázky mi môžete písať cez uh, SLIDO. Na, stačí keď pôjdete na slido.com a zadáte NOC tuto kde je tam rieška kliknete join a na záver vlastne prejdem všetky všetky otázky vidím aj youtube chat takže som veľmi rád že aj tam niečo píšete ale ten scrolluje príliš rýchlo takže nedokážem paralelne aj rozprávať aj, aj sa pozerať na na ten youtube chat takže Um, ale môžete písať otázky aj tam a niekto z Chances ich um, snáď prepíše do toho, do toho slajda. A, takže prečo hacking? Uh, ja som napísal takúto knižku, volá sa Hacknisa a táto knižka sa venuje hackerskému mindsetu z rôznych pohľadov, ale vlastne pozerá sa na to, že čo je to vlastne hacking ako... Um, čom sa odlišuje vlastne rozmýšľanie napríklad vedca, možno programátora a vlastne každých všetkých týchto povolaní od rozmýšľania hackera. No a potom sa tam vlastne pozerám na to, že ako môžeme tieto hackerské techniky aplikovať na svoje telo, to tým získame biohacking na zvyšovanie svojej slobody, to je to, čo sa vlastne prejavilo teraz, že vlastne ľudia, ktorí majú ktorí si zabezpečili zvýšenú slobodu tým, že napríklad podnikajú, freelancujú alebo môžu pracovať z domu alebo sa vzdelávajú cez vzdelávacie kurzy tak vlastne sa dokážu prispôsobiť aj takejto inej situácii no a tento, tento scenár vlastne dokážeme dosiahnuť a, a rôzne teda lifehacky to je teraz také populárne a trošku sa venuje aj kryptomenám, takže to je len také intro nie je to sales pitch na knižku knižku si nemusíte čítať a myslím si že budete mať taký základný pohľad o hackingu aj z tejto prednášky takže, takže poďme na to to v čom sa odlišuje hacking od ostatných spôsobov riešenia problémov je hlavne v mindsete a v prístupe k riešeniu k riešeniu toho, toho problému ja vlastným, alebo spoluvlastním, mám, mám podiel v troch firmách, ktoré sa venujú IT bezpečnosti. A tam je to veľmi zaujímavé, že keď chcete do práce dostať hackera v oblasti IT teda, tak vlastne hacker a programátor majú do veľkej miery veľmi podobné technické znalosti. Keď ten hacker má hackovať webové stránky, musí ovládať webové technológie, musí rozumieť JavaScriptu, HTML, musí, musí vedieť, ako funguje protokol HTTP, aké sú tam nejaké, nejaké špecifika. Čiže dalo by sa povedať, že vlastne hacker a programátor je tá istá funkcia, len tie svoje znalosti používa inak. A čo je zaujímavé, že vlastne hekery uh, majú úplne iný prístup k riešeniu problémov. A je to teda v tom mindsete, v tom nastavení mysle. Um, nie je to o tom, že nejaký z tých mindsetov by bol uh, dobrý alebo zlý. Samozrejme programátori sú super v tom, že dokážu na základe zadania vytvoriť uh, nejaký produkt, ktorý uh, tí užívateľia dokážu používať. Takže to je, uh, to je podľa mňa uh, super schopnosť v dnešnej dobe a ten hacker sa na to pozera vlastne trošku inak. Ten hacker sa nepozera na to, ako vytvoriť aplikáciu, ktorá, ktorá je použiteľná a sti, stihnú ju dodať na čas a v budžete a tak ďalej. Ale práve naopak sa pozera na to, že kde je zraniteľná, kde sa do nej dá nejakým spôsobom uh, obrazne povedané pichnúť a ona spravi niečo iné, ako na čo bola určená. Takže, uh, takže uh, to je teda taký, taký ten základný rozdiel. No a poďme si to teda uh, ešte trošku rozobrať na drobné, že v čom je teda ten mindset iný. Takže uh, asi uh, väčšina z vás uh, študuje na vysokej škole, a, a predpokladám, že ste prišli do styku s vedou. A veda vlastne má taký, taký postup, že vychádza z falzifikovania hypotéz alebo hľadania nejakých štatistických súvislostí, ale čo je cieľom, je teda nejaká vedecká práca, ktorej cieľ je replikovateľnosť, možno tak úplne prakticky citácie a až potom aplikovateľnosť. To nemyslím nejak v zlom, ale veľký rozdiel, že či niekto napíše diplomovú prácu alebo, alebo PhD prácu, ktorej prílohou je nejaký program, ktorý ostatní ľudia ledva skompilujú a úplne niečo iné je ako užívateľský dostupný produkt a, a tak ďalej. A čo je pri vede? Zaujímavé, že veda sa snaží vlastne nachádzať nejaké všeobecne aplikovateľné princípy. A hacker toto nerobí. Pre hackera je cieľ vlastne nabúrať sa do nejakého konkrétneho systému, programu, zmeniť správanie nejakého konkrétneho konkrétneho toho čo hackuje či už je to teda softverový program, hardware, život biológia, čokoľvek takže ten rozdiel je teda v tom že že, že sa nutne nesnažia zovšeobecňovať potom sú teda princípy ako sa tie hacky nejakým spôsobom všeobecní dajú, ale proste cieľ je nejakým, nejakou drobnou intervenciou, nejakým drobným experimentom vlastne pozmeniť to správanie pre jedného človeka alebo pre jeden ten, ten, konkrétny systém. Čiže zjednodušene povedané, hackery sa v pohode uspokoja so vzorkou N rovná sa 1. Biohackery sú N rovná sa 1 moja biológia, moja produktivita, moje zdravie. Hacker, ktorý napadá IT systém, tak je spokojný a vlastne jeho práca skončila Vtedy, keď vyskúša všetky možnosti, ako sa nabúrať do jedného konkrétneho systému. Nemusím uh, to nájsť nejakú všeobecne platnú zákonitosť. Uh, je, to, uh, uh, je to vlastne uh, prístup uh, hacking, kde sa snažíme ten problém vyriešiť čo najrýchlejšou cestou. Čiže tak obrazne povedané, môžu z toho stále trčať kábliky, môže to byť zlepené lepiacou páskou a tak ďalej. Sice mnohé diplomovky takto vyzerajú, ale teda aj tá veda vyzerá asi trošku inak ako, ako bežná diplomovka. Ale ako cieľ je teda ukázať funkčné riešenie a vytvoriť funkčné riešenie. Nemusí byť pekné, nemusí byť minimalistické, ako veľa hekov je naozaj zbúchaných na kolene a vyzerajú zvláštne. A replikovateľnosť riešime až dodatočne, čiže keď to chceme nejakým spôsobom zdokumentovať, pochváliť sa o tom, zverniť kód na GitHub -e alebo čokoľvek. Veľmi často modifikujeme existujúce riešenia alebo nejakým spôsobom obchádzame predpoklady a požiadavky. Takže to si ukážeme na konkrétnom príklade. Je to veľmi rýchla cesta, ako pozitívne overiť, že sa niečo dá urobiť. Veda robí falzifikáciu primárne, robí tzv. via negatíva. My sa snažíme pri hackingu, keďže nehľadáme všeobecne platnú teóriu, tak sa snažíme vlastne len vyriešiť ten problém a ukázať, že sa dá. Čiže pre nás jedenkrát vyriešený problém je dosiahnutý cieľ. A teda proof of concept je často finálny produkt. Hekery, keď si zbastlia a zbúchajú nejaký uh, krátky skript, ktorý za nich vybavuje maily alebo niečo podobné, tak ako ne, teraz to nemusia nutne premeniť na nejaký ďalší produkt, ale môžu. Uh, takže tých pár prístupov k hackovaniu je uh, experimentovanie. To znamená, uh, že uh, namiesto toho aby človek vymýšľal či nejaké dané riešenie bude fungovať, teoretizoval čítal knižky a tak ďalej tak v prvom rade je to teda experimentálny prístup čiže skúšanie aj tý hacker, ktorý útočí um, útočí do systémov tak, uh, útočí na systémy tak vlastne uh, to nie je teoretizovanie, vždy je to teda experiment a skúšanie. Čiže keď niečo hackujem, tak musím niečo vytvárať, musím, uh, musím niečo, niečo robiť. Nie je to, nejaká teoretic, nie je to teoretické cvičenie. Uh, takže tuto vidím uh, uh, v čete, že uh, niekto povedal, že väčšina hackerov sú škodná. A nesúhlasím veľmi výrazne. A my napríklad v, našej fi v našich firmách a pracujeme s etickými hackermi a, a naozaj dobrí hackeri vlastne veľmi málo kedy chcú riskovať to, že by robili niečo zlé alebo nelegálne alebo mali, ako nejaký, mali nejaké zlé úmysly. V Hacktrophy máme vyše tisíc etických hackerov, ktorí vlastne hľadajú zraniteľnosti a potom o nich, o nich dávajú vedieť tým majiteľom tých systémov na základe nejakých etických podmienok, ktoré sme si dopredu dohodli. Takže um, toto je taký, taký častý, možno taká častá pripomienka, že vlastne hackery sú zlí a, a škodia. A, a z mojej skúsenosti väčšina hackerov, ktorí sú zlí, a, tak nie sú až takí dobrí hackery, a pretože a skôr je to o tom, že ako stiahujú nejaké nástroje, ktoré už niekto iný vytvoril a tie, tie používajú. Čiže ja pravdu povediac naozaj poznám vlastne oveľa viac dobrých hackerov a ak sa bavíme o témach typu biohacking a tak ďalej, lifehacking tak tam už vlastne je to úplne, úplne o niečom inom. Dobre, takže naspäť ešte k tým prístupom uh, optimalizácia na rýchlosť učenia uh, alebo rýchlosť získania nejakej odpovede na nejakú otázku uh, to znamená, že snažíme sa ako keby čo najrýchlejšie a najlacnejšie zistiť či nejaké riešenie funguje. To, že akej farby bude tlačítko, ktorým sa to celé zapína vôbec neriešime pravdepodobne spojíme takto dva kábliky a tým sa to zapne a, a je to teda tzv. ultrakonstruktívny prístup teda svedmeníme stavaním tých riešení tých problémov, nie kritizovaním iných riešení čiže nie, nie je to o tom, že teraz by sme mali ako napísať prácu o tom, že aké sú všetky ostatné riešenia zlé ale naopak konštruktívne ukážeme, toto je lepšie riešenie a myslím si, že je lepšie preto, preto, ale musím ho vytvoriť, musím ho prezentovať, že to je ono. Um, Hekery by sa podľa mňa nemali báť zlyhania. Ak sa boja zlyhania, tak budú veľmi rýchlo frustrovaní, pretože väčšina hekov nezafunguje. Väčšina tých super nápadov, či už v IT bezpečnosti alebo aj v ostatných oblastiach proste nezafunguje. Je to dobrý nápad, ale pri strete s realitou vlastne nezafunguje, ale pri väčšine tých hackov sa ľudia niečo dôležité naučia, takže robíme to aj s tým vedomím, že ten hack nemusí ísť, pretože na druhom konci toho experimentu budeme o čosi múdrejší. Dobre je používať paretovo pravidlo, to je taký môj dobrý hack na prokrastináciu, pretože snaha o perfektné riešenie je základom prokrastinácie, pretože perfektné je fakt ťažké dostať sa k tomu, že, že, že naozaj vytvorím ako keby finálny produkt, to je väčšinou niečo strašne vzdialené. Takže, takže lepší prístup je vlastne používať jednak paretovo pravidlo, ale jednak vlastne robiť aj to, čo mi ide dobre, alebo v čom sa viem aspoň posunúť realisticky. Takže dobré je hľadať také riešenie, ktoré za 20% úsilia prinesie 80% úspechu a potom je dobré, to je teda taký, taká tá jedna z aplikácií paretovho pravidla. No a potom z tých 80 na 100% sa dostaneme oveľa ľahšie, takže nájdeme niekoho iného, kto pre koho je vlastne tá, ten, tá posledná časť ako keby najlepšia. Uh, uh, je to ich nejaká unikátna schopnosť, ktorú, ktorú oni vlastne, keď do toho dodajú, tak sa to posunie ďalej. Takže to je vlastne oveľa jednoduchší spôsob, ako sa dostať k cieľu, ako, ako si vysnívať vlastne finálny produkt a, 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 alebo dokonalý finálny produkt. Je dobré kreatívne využívať to, čo je dostupné. Čiže hackeri často spájajú rôzne, rôzne nástroje, command line utilitky a, a vlastne keď, keď hackery vlastne niečo vytvárajú, tak je to málo kedy o tom, že vlastne vytvoria niečo od začiatku nejakú, či už je to teda teória alebo nejaký, nejaký produkt ale je to OK, tu je nejaký open source produkt, tu je nejaký open source produkt, trošku ich zmením, prepojím ich a fungujem a ide to ďalej. Um, čo je na hackerskej komunite super, je, je to, že, že tá komunita si vlastne vymienia tieto postupy. Ja som napríklad teraz videl, keď už je téma koronavírus, nejakí, nejakí makery začali publikovať 3D modely na výrobu kartridžov na filtre spolu s návodom ako sa dá spraviť vlastne kvalitný filter na respirátor začali vyrábať komponenty do mask začali, začali vlastne dizajnovať to, že keď nebudeme mať dostatočné množstvo tých mask alebo respirátorov tak vlastne hackeri ich môžu produkovať lokálne na tých 3D tlačiarniach ono je to zatiaľ stále pomalé ale je to presne o tom, že, že niekto vypublikoval, aha, ja som spravil, tu je 3D model kartridža, uh, ktorý teda sa uh, podobne ako, ako, ten filter samotný môže používať iba jednorázovo, potom sa musí vlastne vyhodiť, lebo môže byť kontaminovaný, alebo teda musí sa najprv nejakým spôsobom vyčistiť. A ľudia vlastne už skúmajú, že OK, uh, tu je model, ale 3D tlačereň ho tlačí 10 hodín, tak čo sa na ňom dá zmeniť, aby sa dal rýchlejšie vytlačiť a tak ďalej. Ja som napríklad zistil, že moja obľúbená sociálna sieť nie je Twitter, Facebook ani Instagram, ale GitHub. A to je vlastne sociálna sieť, kde ľudia šlie všelijaké takéto heky zverejňujú. A nemusia to byť teda len programy, môže to byť čo iné. A taký pekný príklad, v paralelnej polis sme prišli na to, ako sa dá veľa aspektov svadby, normálnej svadby, zreplikovať mimoštátny systém rôznymi privátnymi kontraktami, verejnými listinami a tak ďalej. A to sme zverejnili. A čiže, čiže, produkt, ktorý môžete dať na ten GitHub, na tú sociálnu sieť, taký ten hack takého toho obmedzenia toho, čo je to manželstvo, a tak, tak to je vlastne ako právny dokument a ten, ten tiež môžete zverejniť na GitHub. Takže a to je fajn a tá komunita je super a odporúčam. A to je mimochodom jeden z dôvodov, prečo je dobré byť etický hacker, pretože etickým hackerom sa do tej komunity zapája oveľa ľahšie, nemusia sa skrývať ani nič podobné. A takže ako si vyberáme problém, ktorý riešime, tak hackeri teda vždy sa snažia, ako som hovoril, riešiť konkrétny problém alebo niečo, čo vyrieši problém pre malú skupinu ľudí. To znamená, snažíme sa ten problém vždy vyriešiť najprv pre seba, nie pre celý svet. Čiže toto som už hovoril. Možno taká aplikácia na biohacking, ak chcem vyriešiť nejaké, nejaké vyhekovanie tela, tak v prvom rade chcem vyriešiť napríklad môj problém so spánkom. Čiže nepotrebujem teraz vyriešiť super univerzálnu štúdiu na 10 tisíc ľuďoch o tom, ako sa dá zlepšiť spánok pre všetkých ľudí a riešim to vlastne pre seba, samozrejme s tým, aby to nemalo rizika a dlhodobý negatívny dopad, čo je tiež uh, téma, ktorú hekery musia, musia riešiť, hlavne bajo hekery ak vlastne neviem ten problém vyriešiť úplne, tak je otázka, že ako sa viem približiť k tomu riešeniu. Ja som teda vyštudoval matfiz a matfizáci sú matematickí perfekcionisti a proste buď riešenie mám alebo nemám. <laughs> Ale Uh, vieme sa k nemu nejakým spôsobom prepracovať cez vyriešenie, vyriešenie pod problémov a tak ďalej. Toto nie je rozdiel teda oproti iným prístupom, ale, ale vlastne inšpirácia. Veda tiež uh, veľmi často problém rieši tak, že si ho rozdelí na menšie problémy a vyrieši najprv tie. Uh, takže ako... Uh, Hľadáme to riešenie, čiže teraz sme si povedali, že ako, ako si vyberáme problém a teraz ako hľadáme to riešenie toho problému. Tak uh, dobré je, uh, hackeri robia také, také všelijaké uh, neštandardné pokusy, uh, tak uh, otázka je, ako sa vieme dostať k tým neštandardným pokusom. Takže prvá otázka je, uh, ktorú si môžeme položiť, čo robia všetci a prečo, Všetci v zmysle, všetci, ktorí majú tento problém a snažia sa ho vyriešiť, čo títo ľudia robia a prečo ich riešenia nefungujú. To znamená pochopiť, že prečo tie alternatívne riešenia, ktoré doteraz ľudia skúšali, nefungujú. A skúšať dokola tie isté veci a čakať rôzne výsledky je šialenstvo. A Ďalšia otázka je, že či sa dá použiť riešenie z nejakej úplne inej oblasti. A tu mám zo pár takých veľmi zaujímavých príkladov. Možno poznáte firmu Intellectual Ventures, asi ju nepoznáte podľa názvu, ale pravdepodobne podľa výsledkov je to vlastne firma, ktorá rieši zásadné závažné problémy, je financovaná nadáciami, vrátane nadácie byla Melindy Gates. A, a oni vlastne riešia všeličo ako, ako e, znovu použiť e, spálený jadrový odpad a tak ďalej. No ale riešili napríklad otázku e, ako odstrániť z tejto planety maláriu a e, čo táto firma robí vlastne inak je, že, že nehajruje, ne, nenajíma len super biologov, e, lekárov a expertov, ale práve najala hackera, ktorý robil útok na protokol TLS. Protokol TLS poznáte, ak používate internetový prehliadač a idete na stránku, ktorá začína HTTPS, dvojbodka lomitko, lomitko, čiže šifrovaný prístup. Tak tento protokol Transport Layer Security vlastne zabezpečuje ten šifrovaný prenos toho, toho HTTPS spojenia. A Niektoré verzie predchádzajúce mali veľmi vážne bezpečnostné zraniteľnosti. No a práve hacker, ktorý našiel jednu z týchto bezpečnostných zraniteľností, zrazu začal um, hľadať spolu s tými lekármi a biológmi uh, riešenie na maláriu. No a to riešenie, ktoré našli, uh, bolo pomerne zaujímavé, asi ste o ňom počuli. Uh, je to zariadenie, ktoré uh, dokáže, dokáže odhaliť podľa frekvencie... Uh, komára, anofeles správneho pohľavia, ktoré, ktorému, ktorému laserom spáli krídla. Hej, čiže tí biológovia a lekári vlastne hľadali ako nejaký liek alebo, alebo proste nejaká, nejaký mechanizmus, nejaké zariadenie, nejaký repelent alebo čokoľvek. A tento hacker vlastne si povedal, že OK, tak keď ako komár nedoletí ku mne a nepichne ma, tak vlastne tú maláriu nedostanem, lebo, lebo jednoducho sa ku mne nedostane. A čiže te, tu zase je dobré vidieť to, že ten hacker vlastne rozmýšľa úplne inak. A, a môže to byť veľmi užitočné na vyriešenie aj takýchto závažných problémov. A intellectual Ventures vlastne vždy používajú zmiešané týmy. Vždy majú biológov, fyzikov, programátorov, klasických IT hackerov atď. a tak ďalej. Ďalší príklad je, že fyzici často pracujú pre hedžové fondy čiže fyzici, ktorí vedia vlastne dobre modelovať rôzne, rôzne dynamiky medzi fyzikálnymi veličinami a tak ďalej tak tento skill vedia použiť aj na modelovanie trhov a predvídanie, ako sa budú, budú správať neviem, akí sú úspešní, ale vlastne pre fyzikov je jedna z a najlepších príležitostí, pracovných príležitostí zamestnať sa v hedžovom fonde. A tu je celkom fajn si uvedomiť, keď teda študujete na vysokej škole, a že má stále menší význam to, na čo konkrétne je niekto odborník, to, čo niekto vyštudoval. A, a je extrémne dôležité vedieť aplikovať postupy na riešenie problémov, a v takom nejakom uh, inom mindsete, pretože fakty sa dajú naučiť veľmi rýchlo. Uh, to je teda prvý problém, že fakty sa dajú naučiť rýchlo. Druhý problém je, že keď uh, skončíte vysokú školu, dostanete titul, inžinier, magister, čokoľvek, uh, tak tú istú školu skončili stovky až tisícky ľudí. Nie, možno nie v tom istom ročníku, ale, ale vlastne ľudia, ktorí sa učili to isté, čo sa naučíte vy tak tých, tých sú stovky ale ak hľadáte programátora ktorý vie hekovať a zároveň trošku rozumie biológii a trhom a má skúsenosti s kryptomenami tak takého nájdete ja neviem od jedného do 10 možno a, a o, ešte zaujímavejšie je vlastne vytvoriť si také, takýto takýto níš a uh, vlastne uh, prepojiť to, čo sa naučíte s vecami, ktoré vás okrem toho zaujímajú, a vlastne nebyť nejaký taký všeobecný odborník v nejakej, v nejakej oblasti, ale vlastne prepojiť niekoľko tých oblastí. Samozrejme, ako hovorím veľmi často a rád, um, to je len jedna z ciest. Samozrejme, ako keď budete najlepší jadroví fyzici na Slovensku, tak uh, to asi má tiež. Um, pozitívne benefity aj pre vás, aj pre, pre celú spoločnosť. A ďalšia otázka je, že či sa problém dá úplne obísť. Hej. Čiže taký môj obľúbený príklad je, že, že veľa, veľa, etických hackerov, keď robia teda penetračný test, test prieniku do nejakej siete, tak sa snaží hekovať firewall alebo obchádzať nejaký web application firewall a tak ďalej. Pričom väčšinou je oveľa jednoduchšie proste vojsť do budovy a pichnúť kábel do internetovej siete a, a už som za firewallom. Vlastne obídem ho normálne fyzicky, <laughs> čiže naozaj ho doslova, doslova obídem. A Takže, takže to je teda jeden pohľad možno na to, na také vybudovanie intuície. Veľmi často je problémom nejaké štátne obmedzenie. Napríklad ja dosť často chodím do Panamy. Panama je jedna z krajín, kde je dovolené používať embryonálne kmeňové bunky. To znamená, že ak... Buď potrebujem použiť embryonálne kmeňové bunky, alebo, alebo je to oblasť, v ktorej by som sa chcel nejakým spôsobom vzdelať alebo ísť dopredu. A, a u nás je to zakázané, tak veľmi jednoduché riešenie tohto problému je kúpiť si letenku do Panamy, teda keď skončí karanténa. <laughs> a, takže to je vlastne ďalší možno taký pohľad, tak, takéto budovanie intuície, že ako obchádzať celé kategórie problémov. A, Ďalšia otázka je, že v čom robí chybu nejaké konvenčné riešenie, čiže či to nie je len nejaký zvyk alebo zotrvačnosť. E, e, typický príklad môže byť e, napríklad, e, napríklad Uber. E, že sme zvyknutí na to, že ľudí vozia taxiky a majú, e, majú e, tabulku, ikonku <laughs> s nápisom taxi. A možno je to len preto, že sme na to zvyknutí a možno, možno, vlastne sa to dá robiť úplne inak. A vlastne obísť ako keby celú, celú kategóriu problémov, nejakých dispečingov a tak ďalej. A ďalšia otázka na, na hľadanie riešenia je, že čo ak by neplatili predpoklady. Takže v IT hackingu, tí čo študujete IT, tak tomuto budete veľmi pravdepodobne rozumieť. A keď máte formulár, kde je položka pre dátum narodenia, čo sa stane, ak tam dáme na miesto dátum narodenia 7 GB náhodných dát? Väčšinou stačí menej teda. A ono to znie teda na prvý pohľad ako blbosť, ale vlastne toto je jeden, jedna z úplne bežných chýb, vďaka ktorému nájdeme riešenie, ako sa dostať do nejakého systému. Že keď programátor nepredpokladá, že nejaký človek by bol taký bláznivý že keď mu keď sa má, keď sa ho niekto opýta na dátum narodenia tak mu ako odpoveď dá čokoľvek dlhšie ako 8 znakov <laughs> ale môže sa to stať a vlastne je to je to jeden zo spôsobov ktorý ktorý používame takže aké sú predpoklady čo ak by neplatili či to niekto overuje. No a potom, ako sa dajú tieto predpoklady netradične splniť? Tak to je zase môj obľúbený príklad, že nepáči sa mi, že máme povinnú vojenskú službu alebo odvodovú povinnosť. Aj keď nemusíme ísť teda na, na tú povinnú vojenskú službu, tak stále sme vlastne vojaci v zálohe, teda muži. A a dajú sa nejako splniť alebo v tomto prípade nesplniť tie predpoklady, ak nechcem byť, byť ako povinný vojak, tak si prečítam, čo to znamená. A vojakom je muž, ktorý je občan Slovenska v nejakom veku a má trvalý pobyt na Slovensku. Takže čo sa dá spraviť je buď nemať trvalý pobyt na Slovensku, to sa robí veľmi jednoducho, prídete na, na mestský úrad alebo obecný úrad, kde máte trvalý pobyt a poviete, že sa stiahujete preč a už nemáte trvalý pobyt a nemusíte mať trvalý pobyt inde. V tom momente už sa vlastne nekvalifikujete ako človek, ktorého môžu odviesť na vojnu. Druhá možnosť je zmeniť si pohlavie to sa musí robiť samozrejme oficiálne uh, tu upozorňujem, že ženy, ktoré si zvo zmenia pohlavie na muža tak im vzniká odvodová povinnosť takže uh, treba si na to dávať pozornosť čiže um, uh, keď sa mi niečo nepáči tak sa pozriem vlastne, aké sú predpoklady a či ich môžem nejako netradične, divne vyhekovať um, Ďalšia dobrá otázka na hacking je, že čo keby sa existujúce riešenia vôbec nedali použiť. Hej, že keby som napríklad mal s niekým konflikt a teraz uh, len mentálny experiment, neexistuje súd. Nemôžem sa ísť súdiť, lebo súd proste nie Čo by som robil? Uh, možno existujú nejaké, uh, nejaký človek alebo uh, niekto, uh, komu ob, obidve strany dôverujú a dokáže ten konflikt rozhodnúť môžeme sa zamyslieť nad tým, že možno existuje nejaká komunita, do ktorej obidve patríme a ten na riešení toho, toho, konfliktu by sa mohla podielať. Možno môže existovať nejaký iný spôsob vynútenia toho riešenia napríklad pomocou reputácie. Toto napríklad robí Uber, že spory, alebo dokonca aj Airbnb, že spory medzi tými participantmi v tej vzdielanej ekonomike nerieši, alebo veľmi málo kedy, úplne zanedbateľné množstvo tých prípadov sa dostane na súd, pretože Uber aj Airbnb majú reputačný systém a majú kopec iných spôsobov, ako vlastne riešiť tieto konflikty. Dokonca to riešia aj poistkou a tak ďalej. Čiže toto, že, že zamyslím sa nad tým, že čo ak by sa to, čo robia všetci ostatní, vôbec nedalo, takže čo iné by sme mohli robiť a z toho väčšinou prichádzajú nejaké dobré nápady na, rie, na riešenie na heky. Potom taký môj oblúbený hek je, že skúsme to ešte viac pokaziť, že ako sa vlastne to existujúce riešenie správa, keby sme ho zhoršili alebo mu nejakým spôsobom zťažili podmienky. A, a vlastne z tej odpovede, z toho vnímania toho, že čo sa môže stať, sa môžeme celkom dobre poučiť. No a potom teda je otázka, že či sa dá postaviť úplne nové riešenie. Uh, takže uh, vlastne úplne ako keby odignorovať to, že teraz poďme zlepšovať existujúce riešenia, ale skúsme vlastne vytvoriť úplne nové riešenie a uh, to je často oveľa rýchlejšie ako opravovanie nejakých starých riešení. Hlavne vďaka technológiám, že že Uber a Airbnb vznikli aj vďaka tomu že tie technológie, že každý má v ruke mobil a dokáže dokáže vlastne s ním, má ho pripojený na internet a dokáže si to auto zavolať, to sa niekedy nedalo takže to postavenie nového riešenia je vlastne často oveľa lepšie no a teraz si to poďme vyskúšať na nejakom konkrétnom príklade a, a Veľa ľudí teda hovorí o, o slobode, aj v, moje, v mojej knižke sa venujeme slobode a skúsime sa pozrieť na nejaké životné lifehacky, na zvýšenie slobody. A sloboda je taká, taký, taký dosť široký pojem, každý si pod tým predstavuje niečo iné, a veľa ľudí si pod tým predstavuje to, že mu nikto sa do života, nikto mu nezakazuje, neprikazuje, čo má robiť, čiže keď má niekto šéfa alebo, alebo je súčasťou nejakej spoločenskej hierarchie, tak vlastne ako keby vyčlenenie sa z tej hierarchie je niečo, čo môže, pri, môže tomu človeku prípadať ako zvýšenie slobody. A ja som na začiatku, úplne na úvod, hovoril o tzv. optionality, voliteľnosti. A k nej sa tiež dostaneme a ja vlastne a slobodu vnímam do veľkej miery a tak, že je to niečo, čo rozširuje moje možnosti. Že ja sa môžem rozhodnúť, že či mám dneska home office, alebo či budem pracovať, alebo nebudem pracovať. A to neznamená, že ako nemusím robiť nič, ale znamená to, že, že moje pole možností je vlastne oveľa širšie ako to, že zajtra o 9 musím ísť do práce a pipnúť si kartičkou na vstupe v nejakej, nejakej firme. Takže poďme sa pozrieť, toto je taký... Uh, uh, asi, sa, asi to nie je usporiadateľná množina, ale nazval by som ho, že Mediánový prípad, ktorý sa deje väčšine ľudí. O 7 ráno zazvoní budík, ľudia sa postavia, nasadnú do auta, keďže všetci idú do práce v ten istý čas, tak samozrejme vznikne zápcha, takže všetci naraz trčia v zápche. Ak teda budete mať deti, tak zavezie, zaveziete deti do školy, tie tam budú takto sedieť a učiť sa potom prídete do takéto budovy v ktorej je vaše pracovné miesto na sedenie tam si sadnete toto som asi trošku, trošku prehnal ale sadnete si, sadnete si na takéto nejaké pracovné miesto s inými kolegami a teda pracujete a na obed ste hladní, takže idete do kantíny, tam dlho čakáte v rade, pretože presne v ten istý čas idú obedovať aj všetci ostatní, takže ste v superhlučnej reštaurácii, kde všetci jedia alebo čakajú na jedlo. A potom máte po obede pohovor so šéfom, takýto šéf sa s vami chce porozprávať o, o vašich pracovných výkonoch a potom, a teda dobre naladení z tohto pohovoru, idete naspäť, už ste aj unavení z obedu, už je aj celkom veľa hodín, a tak, a, tak už nejako to tam presedíte. A potom, keď padla, tak spolu so všetkými ostatnými nasadnete do auta a ste spolu v zápche. A v tomto príklade predpokladám, že partner alebo partnerka išla pre deti zo školy alebo sa dopravia domov samé. A Prečo to vlastne robíme? Alebo prečo to títo ľudia robia? Robia to preto, že chcú bývať v peknom domčeku a podpísali hypotéku a majú panický strach z toho, že čo sa stane, keď nebudú vedieť zaplatiť hypotekárnu splátku. To všetko spôsobuje brutálny chronický stres a ľudia sú nešťastní. Takže toto je taký ako určite prehnaný príklad nejakého bežného života. A možno mnohých z vás to čaká, keď skončíte so štúdiom na výške. A, takže poďme sa pozrieť, že ako sa tieto jednotlivé veci dajú vyhekovať. A teraz a, to neznamená, že ako každá, každá vec sa dá vyhekovať v každej situácii, ani to, že toto sú jediné a najlepšie možnosti, ale len aby ste si vedeli predstaviť, a, aké sú tie možnosti toho hekovania, pretože toto je niečo, čo väčšina ľudí považuje za dané. Takže ja toto konkrétne hekujem veľmi jednoducho pred desiatou nevychádzam z domu <laughs> môžem to robiť preto lebo, lebo, lebo podnikám a, a mám prácu z domu ale dá sa to robiť aj tak, že si dohodnete alternatívnu pracovnú dobu alebo nebodaj sa stanete slobodnými umelcami a je to vyslovene o tom, ako, to, ako si to nastavíte a nie je to nejaká vec, ktorá je dopredu daná a ak na toto myslíte vlastne už vtedy, keď si hľadáte to povolanie, prácu alebo podnikanie, tak sa to dá doceliť oveľa ľahšie, ako mať vybudovanú kariéru 5 rokov v nejakej firme a zrazu sa snažiť ako presvedčiť tú organizáciu, že chcete buď ten home office alebo nejakú alternatívnu pracovnú dobu. Takže na toto je dobré myslieť ešte predtým. A slobodu to zvyšuje preto, lebo vám to zvyšuje tie možnosti. Pre mňa možnosť nestraviť hodinu denne v zápche alebo dve hodiny keď ideme hodinu tam a hodinu naspäť je super fičura a uh, radšej by som teda uh, zarábal uh, menej peňazí ako by som mal sedieť uh, hodinu až dve denne v aute. A čo s tými deckami tak decka uh, často chodia do povinnej školy uh, Existujú už ale rôzne alternatívne fo formy vzdelávania, napríklad online kurzy, takže, takže si to môžeme vyskúšať. Homeschooling, unschooling, toto sa z vás, väčšiny z vás ešte asi netýka, takže nebudem o tom hovoriť detailnejšie, ale existujú iné možnosti, ako odviezť dieťa do školy a nechať ho tam na vyučovaní sedieť v lavici. A namiesto... Práci, práce takto v tejto, v tejto budove a, a namiesto toho, aby sme museli sedieť v, tak, v takomto kancli. Môžeme skúsiť pracovať z kovorku z domu, môžeme pracovať počas cestovania, môžeme mať online prácu, to znamená používať na stretnutia videohovorí. a My teraz spárálne polis vlastne. Experimentujeme s virtuálnou realitou, chceme zorganizovať konferenciu, ktorá sa bude v oktobri odohrávať aj vo fyzickom svete, ale zároveň aj vo virtuálnej realite a zároveň sa snažíme testovať tieto technológie, pretože vo virtuálnej realite budeme môcť robiť mítingy, budeme v nej možno môcť robiť takéto prednášky, akcie a množstvo iných vecí, takže to sú všetko možnosti, vravím, nie je to pre každého, ak niekto je lekár, tak ako úplne to až tak nezafunguje, aj keď poznám aj lekárov, ktorí robia z domu. A, a, a teda funguje to, ale keď je niekto chirurg, tak samozrejme to nemusí fungovať. Ale možno pre mnohých z vás je toto riešenie, len ho treba hľadať. To nie je, že teraz sa ako objaví pred vami. A, čo sa týka toho obedu, tak na toto mám ja super hack a to je proste na obed nejesť. Je, je to, podľa mňa veľmi zdravé, trénuje tú metabolickú flexibilitu, má to kopec iných benefitov, zlepšuje to zdravie, je na to kopec štúdií, zvyšuje to produktivitu, môžete sa namiesto obeda prejsť po vonku. Ak by ste teda nechceli ísť do prerušovanej hľadovky, tak samozrejme Môžete si doniesť obed z domu, môžete si objednať obed cez nejakú apku alebo cez donášku, ten vám môže prísť aj pred tým, ako teda všetci sa vyhrnú na obed a môžete sa teda v klúde najesť za, za pár minút a potom fičať. Takže... Um, Boss, tak boss sa dá vymeniť tak, že sa stanete freelancermi alebo nebudete fungovať v hierarchickej štruktúre, ale fungovať v podstate takejto node first, ja to volám, to je, to je štruktúra, kedy vlastne skupina ľudí spolupracuje bez toho, aby mali nejakú, nejakú spoločnú firmu a spoločnú hierarchiu. Takže poviem príklad, písal som knižku, neznamená to, že teraz musím zamestnať editora a grafika, ale som nejakých poznal, dohodol som sa s nimi a vlastne interagujeme úplne na bežnom princípe. Objednal som si to, že mi uh, Mariana zeditovala knižku, uh, Emo mi spravil grafiku a vlastne vôbec som nemusel v tomto celom mať hierarchickú štruktúru, ale to neznamená, že musím robiť sám. Môžem spolupracovať s ľuďmi. Takže uh, tá poobedná uh, poobedné sedenie v kancli. Čítal som takú zaujímavú štúdiu, že ľudia sú v práci produktívni často menej ako 4 hodiny. Uh, čo znamená, že uh, ak nie som produktívny v práci, tak z tej práce idem domov, pretože ak nič nevytváram, tak je zbytočné, aby som tam sedel. Um, zase, treba si to nejakým spôsobom zariadiť, dohodnúť, ale ja osobne, keď už cítim, že nič nevyprodukujem, že nie som produktívny, tak si oveľa radšej čítam nejakú knižku alebo sa venujem niečomu inému, učím sa alebo robím nejaké iné projekty alebo oddychujem. No a tá hypotéka, tak na to je tiež kopec hekov, a, namiesto a, úveru si môžeme našetriť, a, a, možno si nemusíme zobrať úver a môžeme si a, prenajať a, bývanie, môžeme sa presťahovať do krajiny alebo do mesta s nižšími cenami a zarábať v drakšom napríklad cez internet a bývať v lacnejšom a potom existujú takéto malé domy, ktoré sa volajú tiny house, ktoré si väčšina ľudí po nejakom šetrení môže dovoliť a nemusia si vlastne tú hypotéku brať a sú spokojnejší, lebo nemajú na krku hypotéku a majú vlastne veľmi fajn, pohodlné, hipsterské lacné bývanie, niektorí ľudia takto bývajú v karavane, to je tiež možnosť No a ten stres sa dá vyhekovať cez biohacking, ale o tom už nebudem až tak veľa rozprávať. Ale teda je dobré riešiť, riešiť to vyvolávaním nejakého akutného stresu a, a treba sa na to pozerať. Takže, a takže to je také, a také intro a už tu mám len posledné, posledné dve veci a potom sa môžeme baviť o otázkach a Vidím, že celkom píšete, takže som rád. Um, um, takže uh, jedna, jedna vec je, uh, povedal to môj kamarát uh, Duky Plichta, uh, že on si myslí, že podnikateľ uh, má vlastne lepší rizikový profil. Veľa ľudí si myslí, že á, keď idem keď podnikať, tak vlastne idem do brutálneho rizika a neviem, čo so mnou bude a tak ďalej. A um, Myslím si, že, že, je to do istej miery opačne a vysvetlím prečo. Zamestnanec vo firme má obmedzený upside, to znamená, že, že, nech robí čo robí, tak ako možno dostane nejaké bonusy, ale väčšinou teda zarába výplatu, ale vlastne nikdy sa mu nemôže stať, že by zarobil 10 násobok. Je to, je to vždy obmedzené nejakým, nejakým tým odmeňovacím systémom v tej firme. Downside, to je to, čo si teda väčšina zamestnancov myslí, že ho nemajú, že proste mám výplatu a tam mi príde, či sa firme darí alebo nedarí, tak to je tzv. skryté riziko. To znamená, že firma samozrejme, keď nemá peniaze, tak vám tú výplatu nezaplatí, len vy o tom neviete, pretože vy nevidíte do tých čísel tej firmy. Takže downside je, že mi vlastne tá firma nezaplatí nič a ja o tom ani neviem, ani to možno v nejakých situáciách neviem predpovedať. A upside mám obmedzený, pretože nikdy, nikdy vlastne neviem dosiahnuť 10 násobok. No a to, čo povedal vlastne Duky Plichta, je, že podnikateľ má v podstate neobmedzený upside, samozrejme musí si ho nejakým spôsobom... Uh, určiť a vytvoriť, ale, ale vlastne podnikateľ dokáže, nie freelancer, v tomto, v tomto trošku odlišujem podnikateľa a freelancera. Podnikateľ si ten upside nejakým spôsobom určuje a vlastne závisí aj na ňom. A downside pozná v jeho riadiť, pretože on vidí do toho, ako tá firma funguje. Takže toto je taký podľa mňa dobrý mentálny hack a hovorím vám to špeciálne preto, že veľa z vás asi už popri škole pracuje, alebo po škole pôjde pracovať, že, že myslím si, že ľudia to majú, toto konkrétne majú ľudia v hlave nastavené presne opačne, že, že majú pocit, že keď chcú istotu, tak idú sa zamestnať, ale je to istota toho, že nebudem nikdy zarábať príliš veľa, a, nemám vlastne istotu toho, že čo, čo, keď sa niečo pokazí. A podnikateľ to má opačne. No a podnikanie sa od iných tých foriem práce líši najmä prácou s rizikom. Takže to, to je ten, ten, hlavný, hlavný rozdiel. Optionality, teda tá voliteľnosť alebo nejaká forma slobody je niečo, na čo môžeme v živote pracovať. Je to niečo, čo si vieme vyhekovať nikomu to nespadlo z neba, je to, je to, niečo, čo musíme vytvoriť. Ja teraz hovorím, že, že je to súčasť mzdy v úvodzovkách, že ono nám to nepríde na účet, ale to, že, že do tej práce napríklad v špeciálnej, systémi, v špeciálnej situácii pandémie a, a to, že ja neviem, deti nemôžu ísť do školy, takže by som s nimi mal byť doma, Um, tak v týchto špeciálnych situáciách vlastne je to nejaká odmena, ktorá mi síce nepristane na účte, ale môžem ju využiť. Len, len musím na nej nejako dopredu pracovať, aby som sa k nej dostal. Čiže um, takže keď idete na pohovor do zamestnania alebo keď si hľadáte a vytvárate nejakú svoju kariéru, či už je to teda podnikanie alebo zamestnanie, tak sa nepýtajte len, že, že koľko peňazí dostane mesačne, aké sú možné bonusy, ale rozmýšľajte a pýtajte sa aj na to, že OK, keby som chcel na dva mesiace vypadnúť do Tajska na dovolenku, môžem? Za akých podmienok? Keď chcem pracovať z domu, môžem? Keby som chcel pracovať iba pondelok až štvrtok 10 hodín denne napríklad a v piatok chcem mať voľno, dá sa to? A preto je to teda súčasť mzdy, lebo je to, je to vlastne ako keby možnosť, ktorú môžem využiť a nemusím. A, takže uh, toto je niečo, čo som vám chcel odovzdať. Ak vás zaujala optionality, tak uh, odporúčam knižku Antifragile od násima Nikolasa Taleba, takže ak uh, chcete túto pandémiu... Uh, alebo teda minimálne karanténu drobnú, dúfam, že aj ostane drobná, nejakým spôsobom využiť, tak prečítanie si knižky Antifragile vyšlo mimochodom aj Slovenčine a Češtine od Taleba veľmi odporúčam a dosť sa venuje optionality. Takže na záver, ak vás zaujíma moja knižka, um, väčšinu z nej si môžete prečítať u mňa na blogu, takže ani si ju nemusíte kupovať, ale ak by ste si ju chceli predsa len kúpiť tak ju nájdete na tomto linku a s kupónom Night of Chances dostanete zľavu. Platí do konca mesiaca, takže nemusíte sa super hrnúť. A na to, aby som vám trošku narušil bežné rozmýšľanie, som vyskúšal taký experiment a to je to, že platba je možná len cez kryptomeny, takže prvý hack, ktorým chcem vyhekovať aj vás, je, že vás chcem naučiť používať kryptomeny a na tomto linku zistíte, ako sa používajú. Je tam videjko, textový návod a tak ďalej, takže Prvá vec, ktorá, ktorá je superschopnosť používať kryptomeny, tak tu sa môžete naučiť a potom ak chcete, môžete si prečítať aj moju knižku, ale vravím, väčšinu obsahu nájdete aj u mňa na blogu. A, a Mám vám povedať, že aby ste sa v karanténe nenudili, tak uh, Night of Chances vám zajtra pošle uh, e-mail s odporúčaniami na podcasty, knižky a podobne. Uh, vraj bude zaujímavý, takže sledujte váš inbox a uh, idem vám teraz skúsiť odpovedať na otázky. Idem otvoriť to slajdo. Uh, ak máte ešte teraz nejakú otázku, uh, tak asi nestinem prečítať celý, celý tento YouTube chat, tak ju skúste prosím napísať aj do slajda na slide.com, dáte join meeting a tam je to NOC. No a... A poďme na to. Do čoho by si momentálne investoval, keď všetko padá kvôli korone? <laughs> a, a je to možno netradičné. A, ja si myslím, že naj, najlepšia investícia je do seba. <laughs> to znamená... Práve to, čo som hovorila, čo vám zajtra umožní v Chances a to je uh, niečo sa nové naučiť, niečo vyskúšať, uh, vzdelať sa a tak ďalej. Uh, prečo je to investícia? Pretože to nie je len, že prečítam si knižku, ale to je niečo, čo zvyšuje vašu produktivitu a tým pádom hodnotnú na trhu. Takže uh, dodal by som, že to nie je len o tom, že tomu venujem čas, ale je to, uh, je to aj o tom, že, že nejakým spôsobom hľadám to smerovanie toho, tej, tej investície časovej do toho, ako to viem využiť v práci alebo v podnikaní. Čiže to je investícia kvôli korone. Samozrejme, keď všetko padá kvôli korone, tak všetko, čo padá, je asi dobré kúpiť, ak na to máte peniaze, pretože je to v odzovkách vo výpredaji. Ja mám teda také štvorkombo obľúbené a to sú nejaké kryptomeny ideálne bitcoin u mňa na blogu nájdete veľa, alebo na stránke keď kliknete na projekty to vám potom môžem ešte aj ukázať nájdete veľa informácií o to, že kde, ako sa dajú kúpiť kryptomeny ale myslím si, že kryptomeny sú momentálne super, super investícia neznamená to, že treba ísť all in, proste nejaké, nejaké kryptomeny je podľa mňa dobré mať. Je dobré mať nejaké fyzické zlato, pretože um, ak príde finančná kríza, tak problém môžu mať aj eurá. Uh, možno ak máte nejaké obľúbené firmy, ktorých uh, akcie padli, tak, uh, tak sú to akcie. No ale čo je super, uh, dôležité je nechať si cash uh, na krízu, pretože v kríze práve všetko padá. To znamená, že ak naozaj nastane finančná a hospodárska kríza, tak sa vám môže stať, že si práve ten byt alebo dom budete môcť kúpiť lacnejšie, ale to môžete len vtedy, keď máte si to za čo kúpiť. Čiže práve naopak, možno skúste predať niektoré veci, ktoré nepotrebujete ešte teraz a vlastne ušetriť si peniaze na to, aby ste si mohli v budúcnosti tie lacnejšie veci kúpiť. Ako začať, aby som sa stal etickým hackerom? A toto je pre mňa ťažká otázka, lebo ja som uh, začal uh, hekovať na základnej škole a to bolo už veľmi dávno, takže neviem, ako úplne začína človek, ktorý by sa ním chcel stať teraz. <laughs> Ale uh, je to určite o tom poznať tie technológie a robiť cvičenia. A projekt OVASP, uh, možno to tu aj otvorím. Um, Uh, Takto, OWASP, Open uh, Web Application Security Project uh, obsahuje rôzne tréningové materiály, príručky na testovanie uh, napríklad teda uh, klasické, klasickú testing guide um, uh, rôzne cheat top 10, ale uh, je tu aj toto je teda Web Security Testing Guide, to je, to je teda príručka na, na testovanie, ktorú používajú etickí hackeri. A neviem, či tu je ešte WebGoat, uh, možno, možno niekde inde. Uh, to je vlastne zraniteľná aplikácia, ktorú si môžete uh, nainštalovať a je to taký labák, ktorý môžete testovať. Keď sa naučíte... Dostatočné, dostatočné, úvodné veci, tak potom u nás v Citadele máme tzv. padavan program, kde ľudí, ktorí už trošku vedia hekovať a chcú sa posunúť ďalej, tak sa ich snažíme zaučiť práve preto, aby sme potom s nimi mohli spolupracovať. Takže keď už budete vedieť základné veci z tejto testing guide, tak sa kľudne ozvite, kľudne priamo mne. A ďalšia vec je projekt Hacktrophy, Uh, ktorý, uh, ktorý máme a tam môžete uh, testovať na živých systémoch je to, je to bug bounty program kde dostanete odmenu keď nájdete bezpečnostnú zraniteľnosť takže kľudne môžete hekovať niektoré z tých projektov ktoré v tomto hacktrophy sú uh, bez toho aby ste sa museli báť že vás niekto zažaluje a tak ďalej prečítajte si teda podmienky a, a môžete teda hekovať niektoré z týchto webov a keď sa vám to podarí, tak vám vyplatia odmenu. Takže to sú také základné spôsoby. A ako vnímam kybernetickú bezpečnosť na Slovensku? Či považujem našu infraštruktúru, fyzickú, softverovú alebo aj inštitucionálnu za dostatočnú? A za dostatočnú určite nie, pretože chybovosť je veľmi vysoká a vlastne my máme pri testoch dosť veľkú úspešnosť, aj keď u nás je tá výhoda, že my väčšinou testujeme systémy, ktoré ešte nie sú živé, pretože keď testujeme niečo pre klienta, tak on nám to dá otestovať predtým, tým, ako to nasadí. A čiže ako dostatočné znamená, to je nejaký, povedal by som, nedosiahnutelný cieľ, aby bola úplne dostatočná, pretože hackerovi stačí jedna diera, cez ktorú sa tam dostane. Ale myslím si, že v porovnaní s inými krajinami na tom sme veľmi dobré. Uh, alebo s nejakými, s nejakými inými uh, infraštruktúrami. Takže uh, aj napriek tomu, že som skeptický uh, voči tomu, aká je, tak si myslím, že, že sú na tom, uh, uh, iní sú na tom horšie niektorí. Uh, aké knihy... Uh, Pravdu povediac, neviem, možno tu testing guide. Vravím, uh, uh, knihu o penetračnom testovaní som ja čítal uh, neviem, pred 20 rokmi, takže neviem, aké sú teraz knihy o, o penetračnom testovaní. Uh, Kali Linux je určite vhodný na zaučenie sa do hackovania, to je veľmi dobrý nástroj, odporúčam, uh, odporúčam si ho nabutovať kúdne vo virtuálke a má tam všetky nástroje, čiže uh, určite, určite dobrý typ. A aký je pomer odmien platu medzi vývojárom a hackerom s rovnakými skúsenostiami myslím si že je to ceca jednak jedné, hackery sú na tom asi o trošku lepšie a čo je veľmi zaujímavé, že veľmi dobrí hackery na tom môžu byť oveľa lepšie ako veľmi dobrí programátori, čiže ten priemer bude plus minus rovnaký, ale alebo teda hackeri asi trošku lepšie, ale keď niekto sa zapája do bug bounty programov a proste vyhrá jednu, dve bounties po 10 tisíc mesačne, tak na to môže byť výrazne lepšie. Čo je super, že etický hacker vlastne nemusí pre nikoho pracovať, môže zbierať tieto bounties. Ale na úvod teda je dobré ísť asi robiť. Ako som začínal s hackovaním? Tak začínal som tak, že že vlastne koncom 90. rokov a bol, bol internet to boli roky, ako je deň otvorených dverí, tak to boli roky otvorených dverí. A ja som vlastne hekoval uh, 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 to, čo sa hekovať dalo na vtedajšom internete, čo bolo zo pár uh, nejakých uh, škôl a univerzity Viac menej sme sa admini poznali a mohli sme si navzájom hekovať a zlepšovať uh, tú bezpečnosť navzájom. Takže um, vtedy to bolo také zaujímavé, že... že Všetci sme sa tak tešili, že tie systémy fungujú, že sa dá poslať e-mail a, a tak, tak keď to fungovalo, tak vlastne málo kedy sa stalo to, že by to niekto chcel upgradovať. Proste keď niekomu fungoval mail server, tak sa ho už nechytal a, a proste neupdatoval ho. Takže to, čo dneska by sa už nemohlo stať, že niekto má ako dlhodobo nejaký väčší mailový server na internete deravý, tak tam pohode niekto mal rok deravý mail server a Bál sa toho dotknúť, takže to bolo, to bolo také iné, zaujímavejšie obdobie. A, CRISPR, či po, považujem za hekovanie, áno. A, je to teda nejaké kombo vedy a hekovania, ale je to práve, práve podľa mňa veľmi dobrý hek, ktorý vymyslela príroda. A, to mnohí nevedia, že CRISPR je inšpirovaný... A, našim imunitným systémom a je to vlastne iba použitie nášho existujúceho biologického mechanizmu. A genetické manipulácia, hekovanie aj z etického hľadiska je to podľa mňa nedoriešená otázka, ale myslím si, že, že to bude určite veľmi zaujímavá téma. A hlavne teda, keď nebudeme riešiť choroby, ale už budeme riešiť to, že ako si zvýšiť IQ alebo kapacitu plúc alebo niečo podobné, tak to budú veľmi zaujímavé etické otázky, nemám na to nejaký, nejaký finálny názor, ktorý by som prezentoval, čo je zaujímavé, že tá technológia CRISPR je relatívne jednoduchá a to znamená, že keď ju zakážu niekde tak to neznamená, že sa v malých labákoch v Tajsku nebude dať robiť tá genetická modifikácia. Čiže je, neviem sa vyjadriť úplne k, k tým etickým otázkam, ale myslím si, že akékoľvek zákazy bude veľmi ťažké vymôcť. A, aké máš odporúčanie, že čo sa učiť v IT jazyky? Čiže aké programovacie jazyky sa učiť? A, ja som mal na výške... A, taký, takú filozofiu, že každý projekt som robil v inom programovacom jazyku, aby som sa ich naučil čo najviac. A ja si myslím, že dobrý programátor uh, vlastne vie uh, rozmýšľať ako programátor a programovať v akomkoľvek programovacom jazyku. Takže nemyslím si, že otázka jazyka je nejaká super dôležitá. Uh, čo je praktické momentálne, je pra veľmi, veľmi praktický JavaScript, pretože je to technológia, ktorá je na webe aj na serveroch, to znamená, keď sa naučíte jeden jazyk, viete obslúžiť relatívne široké množstvo požiadaviek, use caseov, ale čokoľvek, hlavne treba začať, netreba na tým moc filozofovať, čokoľvek, čo sa začnete učiť, je super. Ako hedžuješ svoje bitcoiny? Zkrátka zrozumiteľne. Idem na BitMEX, napíšem súčasnú dolárovú hodnotu bitcoinov, ktoré chcem zahedžovať do okienka amount a kliknem short. a dlhšia verzia je u mňa je v knižke bitcoinové stratégie, tam je to popísané podrobnejšie a túto kapitolu posielam vlastne všetkým, ktorí sa prihlásia do môjho, do môjho newslettera, takže ak, nemáš, ak si nechceš kúpiť knižku, tak sa k nej dostaneš aj takto, tam je to podrobnejšie popísané. Plánujem na toto urobiť aj online kurz, momentálne teda prebieha jeho o crowdfunding, A, takže nechcem to tu ukazovať detálne, lebo, lebo asi to nebude všetkých zaujímať. Či používam machine learning alebo deep learning hackingu? Momentálne nie, aj keď je to môj odbor, ktorý som vyštudoval na Matfize, ale priamo ho momentálne nepoužívam. Používal som unsupervised learning cez word to vec na spracovanie prírodzeného jazyka, ale momentálne teda ho nepoužívam. A či existuje nejaká hackerská príručka Neviem pravdu povediac, to už bola otázka. Uh, problém je, že 90% z nás nemá intelektuálnu výbavu na to, aby sme sa takto vedeli hekovať. Uh, tak uh, každý robí to, uh, čo chce a na čo má intelektuálnu výbavu. Ja si myslím, že to je tzv. Uh, takzvané obmedzujúce presvedčenie myslím si že ľudia majú intelektuálnu výbavu na to aby sa nejak vedeli hekovať a čo sa týka mojej filozofie tak moja filozofia je pomôcť ľuďom hekovať sa keď o to majú záujem ale nemyslím si že je to niečo čo je pre 90% zo smrteľníkov. každý má tú životnú cestu inú nemusí každý hekovať ale myslím si, že v dnešnej dobe informačného pretlaku každý, kto chce hekovať, tak sa k tomu vie nejako dostať a sú ľudia, ktorí im k tomu, k tomu pomôžu. Ale ja teda, ako som aj na začiatku hovoril, nehľadám riešenia pre 100% ľudí. Bohužiaľ to neviem ani nejakým spôsobom zabezpečiť. Akú vysokú školu v oblasti matematiky a IT by si odporúčal študentovi strednej školy a akému odvetviu sa venovať? No prvá otázka je, že či vôbec ísť na vysokú školu, lebo to podľa mňa nie je také jednoznačné. Vysoká škola má samozrejme veľa výhod, ale veľa výhod má aj prax a učenie sa na existujúcich projektoch, takže ja by som sa v prvom rade vôbec zamyslel, že či vôbec vysoká škola. Čo sa týka IT, tak u nás je, myslím si, že celkom fajn MatFis, ktorý je podceňovaný a je to teda škola, kde som vyštudoval aj ja, ale teda aj fitka, fejka a pravdepodobne aj v Košiciach to nebude, nebude zlé, keď o tom teda nič neviem. A akému odvetviu sa venovať? Myslím si, že v IT jediné odvetvie, ktorému sa dá venovať, je IT samotné a vôbec sa nezameriavať. Skôr sa, skôr sa ako keby pozerať na na to, či sme adaptabilní a či dokážeme skákať medzi tými jednotlivými témami. Čiže bezpečnosť, machine learning, proste programovanie, efektívne algoritmy, všetko sú to témy, v ktorých vlastne väčšina etičkárov, ktorých poznám, preskakuje. Že nikto nie je ako super zameraný. Ak nie je vedec, ja neskúmam neurónové siete, ale teda chcem tieto poznatky aplikovať, tak podľa mňa ani, ani nemá cenu si v tak rýchlo rastúcom odvetví vybrať nejaké ako pododvetvie. Či nie je Kali Linux na začiatok príliš zložitý a či nie je lepšie začať s učením sa ako systémy fungujú až potom sa učiť ako ich napadať. Dá sa to z obidvoch strán podľa mňa je to dobré robiť naraz. To znamená, že ako sa snažím pochopiť, ako ten systém funguje, tak paralelne s tým ho môžem napádať. A na to sú práve dobré tie labáky typu, typu Webgoat, ktorý sa dá používať aj z toho kali Linuxu. Um, akákoľvek cesta, ako niekde treba začať, ono akože na začiatku to pôjde, pôjde ťažko, ale, ale dá sa k tomu nejakým spôsobom dostať. Uh, tú cestu si musí nájsť každý sám. Uh, ako vnímam prácu hackera z pohľadu nejakého zadovzdučinenia? Uh, uh, teraz mi to zmysl, zmizlo pod nosom. Uh, áno, uh, aha, tu je to. Uh, najdenie vulnerability asi nie je úplne triviálne a vyžaduje to niekedy dlhší, dlhý čas. Môže sa teda stať, že si v práci a nič si reálne neurobilo. Um, tak vždy idem, ako keď, keď etický hacker pracuje, tak on vlastne overuje všetky typy zraniteľností. Takže to, že nenájdem zraniteľnosť, znamená, že som overil nejaký typ zraniteľnosti a ja mám v reporte ako zelenú kapitolu, kde som klientovi povedal, že, že tieto oblasti sú zjednodušene bezpečné, takže to, že by som mal pocit, že som nič neurobil, je málo kedy, ale... A nájdenie tých vulnerabilít, on to nie je až, tak, až také zložité zase. Čiže to, že, to, že nájdeme dieru, je, je pomerne bežná vec. Takže mm, ani si nepamätám, že by sme ako mali problém, že ako dva mesiace chodím do práce a nič som nenašiel. Práve naopak je to tak, akože... <laughs> Myslím si, že tak raz za deň až 5 dní určite niečo nájdem. Takže a vtedy je to teda veľká radosť. Takže ja si myslím, že, že je to, to fajn. Uh, môj názor na školu. Uh, neviem na to odpovedať uh, v... Vo, s ohľadom na vašu situáciu, lebo ju nepoznám. Ja som rád, že som tú školu vyštudoval, ale teraz by som sa asi rozhodol inak. Takže možno taký kompromis na úvod je skúsiť popri tej škole robiť aj niečo iné a, a nejakým spôsobom si nájsť nejakú tú cestu a ne, s niečím experimentovať. Myslím si, že škola sa dá aj odpauznúť. Neviem, aké sú úplne teraz tie pravidlá. Uh, takže, takže neviem na to poved odpovedať nejakú univerzálnu odpoveď. Či je podľa mňa informatika celoživotné zameranie alebo len dočasné. Uh, informatika je super v tom, že ju potrebuje každý <laughs> a je to. V tomto skoro ako účtovníctvo, že, že proste aj nemocnica potrebuje účtovníkov, aj informatikov, aj, aj národná dielničná spoločnosť, aj štát, aj, aj noviny, aj každý, v dnešnej dobe už aj farmári. Takže myslím si, že... To, čo je pre mňa pekné na informatike, je to, že mi umožnila venovať sa všetkým možným odvetviam. Čiže, čiže nie je to nejaké, nejaké super obmedzujúce práve naopak, je to veľmi pestré. Takže ja sa na to pozerám tak, že, že nie je to celoživotné zamestnanie, pretože vďaka tej informatike sa môžem dostať do všetkých tých oblastí a môžem mať, môžem sa venovať veľkému množstvu a oblasti. A aký OS používam? Mac macOS, Linux, iOS a Android. <laughs> a na tomto notebooku mám macOS a na mobile, ktorý používam, mám iOS, ale používam aj Linux aj Androidové zariadenia. A či si myslím, že sa bude dať niekedy kodi dizajnovať len na základe laických hlasových pokynov za asistencie AI, čiže nebude treba vedieť žiaden programovací jazyk. A nevylúčujem to, myslím si, že nejaké kategórie aplikácií áno, um, ale tie tým pádom nebudú až také zaujímavé a budú ich robiť nejaké, nejaké jednoduchšie um, agentúry možno alebo, alebo dokonca online služby zoberme si to napríklad z pohľadu webových stránok kedy si urobiť webovú stránku bolo proste o programovaní o CGI skriptoch frameworkoch o tom vedieť HTML a tak ďalej teraz idete na službu Weebly alebo čokoľvek podobné alebo na Wordpress a jednoducho si ten web vyklikáte a, a ako toto sa bude zjednodušovať, čiže čím je to uh, uh, taký, tak, taký bežnejší use case, tak tým to bude častejšie, ale uh, ten programovací jazyk na tom nie je to najťažšie, najťažšie je na tom to rozmýšľanie, programovací jazyk sa naučíte rýchlo. A používanie knižníc sa tiež naučíte rýchlo, ale treba mať ten skill a to je podľa mňa to ťažké, čo možno AI tak skoro nebude vedieť. Ja som teda taký na jednej strane skeptik, na druhej optimista, takže myslím si, že ani nás AI neovládne, nepripraví o prácu najbližšie roky ale na druhej strane nám bude v mnohom uľahčovať život. Takže to je super. Ak niečo dokáže robiť AI, tak ja to len vítam, pretože ľudia sa budú môcť venovať iným zaujímavejším veciam. Ale nemyslím si, že učenie sa programovania je zbytočné, lebo to nahradí AI. Projekt na polis môžem priblížiť. Dobre, pozeral som ešte ostatné otázky. Dobre, čiže či by som vedel približiť projekt Parálna Polis, tak Parálna Polis je projekt, ktorý sme založili najprv v Prahe. Je inšpirovaný vlastne Václavom Bendom počas komunizmu, kedy sa snažili vytvoriť parálne štruktúry, keďže žili v totalite, ktorá nebola, ktorá im nevyhovovala z mnohých etických, morálnych a funkčných požiadaviek, tak sa snažili vlastne vytvoriť paralelnú spoločnosť. No a my sme si povedali, že chceme vytvoriť tiež niečo, čo hľadá paralelné riešenia k takým tým bežným. Je to taký hack systému. Je trošku iný ako väčšina bežných hackov systému, lebo tie sa buď snažia ako opraviť ten klasický existujúci systém, ja neviem, založím politickú stranu, kandidujem, vyhrám a opravím to zákonmi. A veľa, veľa, ľudí ho chce zničiť, čo tiež teda nie je náš prístup. A pre nás je zaujímavé sa pozrieť, že či nedokážeme tie služby a tie projekty, ktoré, alebo tie spoločenské funkcie, ktoré ktoré robí štát, ale aj mnohé iné oblasti mainstreamové, že či ich nedokážeme nahradiť nejakým lepším paralelným riešením. Čiže nejdeme do konfliktu. Je, vychádza to teda z toho, čo robil Benda a my, my toho akurát robíme teraz uh, už trochu viac. Je to parálne vzdelávanie, parálny finančný systém založený na kryptomenách. Parálna polis Prahe aj Bratislave je vlastne prvé miesto na svete, kde sa dá platiť iba kryptomenami, pretože chceme skúmať práve ten parálny finančný systém. Uh, to, že okolo je teda klasicky, je fajn, ale nás na ten parálny. Hovoril som počas... Uh, tej prvej časti, že, že sme napríklad vytvorili projekt paralelných svadieb, kedy vlastne sa snažíme odsimulovať tú spoločenskú inštitúciu svadby nejakým alternatívnym spôsobom, ktorý nezávisí na štátnom manželstve a na jeho definícii. Skúmame ostatné inštitúcie typu riešenie sporov, biohacking, čo také ešte... Uh, open source v zmysle hudby, paralelná produkcia, 3D tlač a tak ďalej. Uh, najjednoduchšie je podľa mňa pri sa pozrieť. Paralelná polis sa skladá z kaviarne, uh, kde sa dá teda platiť iba kryptomenami a je biohackerská. Máme tam také zaujímavé biohacky. Uh, druhá časť je coworking a tretia časť je Institute of Cryptonarchy, kde robíme prednášky o tých parálnych riešeniach a môžete si pozrieť aj moje podcasty ak vás to zaujíma o parálnej polis mám asi jeden alebo dva podcasty a vysvetľujem to tam podrobnejšie len teda dodávam že parálna polis je teraz zavretá kvôli, kvôli možnej nákaze takže, takže až keď ju otvoríme tak sa prídite pozrieť radi vás uvidíme Podnikanie vychádza určite lepšie, no myslíš si, že aj konkrétne na Slovensku s našimi zákonmi je to menej rizikové? Podnikať môžeme na základe zákonov, ktoré si vyberieme, ak teda podnikáme v krajine alebo cez internet a poskytujeme služby, takže podnikanie je teda široký pojem, ale ako to, že sme na Slovensku neznamená, že musíme aj na Slovensku podnikať, môžeme môžeme podnikať v inej krajine, ktorá nám vyhovuje a, a žiť stále tu. Nie je, to, nie je to žiadny problém. Takže ja napríklad uh, mám firmy aj v Čechách a... a, a nie, nie je to ako nie je to žiadny problém dá sa teraz založiť estonská firma pomocou e-residency programu a tak ďalej takže uh, Zákony ak, ak vás zákony štvú tak prvý hek je uh, zamyslieť sa že či si nemôžem vybrať uh, to že budem plniť iné zákony um, Prečo ľudia zbierajú maily ako ty newsletter aby uh, mali uh, ľudí ktorí môžu napísať o svojich nových projektoch uh, a keby som sa mal znova rozhodnúť, či ísť na výšku alebo nie, išiel by si, keby som sa ja mal. Ja nie momentálne, pretože si myslím, že sa dokážem učiť už oveľa efektívnejšie. To ale neznamená, že to sa bude diať automaticky, takže Uh, takže treba si ako to učenie prioritizovať. Ja sa stále učím pomerne dosť, čítam knihy, skúmam, robím rôzne projekty a ja osobne sa teda učím najlepšie, takže niečo robím. Takže keď sa chcem niečo naučiť, tak to chcem uh, najprv urobiť. <laughs> a a čiže pre mňa je toto oveľa efektívnejšie ako počúvať nejakú prednášku niekoho. Takže ja by som nešiel, ale každý človek je iný, takže to nechcem hovoriť. Či mám nejakého obľúbeného ekonóma, a pochopiteľne okrem Taleba, určite Juraja Karpiša. možno Michaela Mangera a Rasa Roberta, Raz Robert sa robí podcast Icon Talk, uh, Juraj Karpiš napísal knižku Zlé peniaze a má super zaujímavý newsletter Zlé peniaze, dobrý život. Um, čo povieš na zárobky informatikov, keď ich porovnáš s ostatnými prácami, lekár, ekonom a tak ďalej? Uh, No, informatici sú v bubline, <laughs> takže momentálne sme na tom veľmi dobre, teda sú na tom veľmi dobré tí, ktorí pracujú ako informatici. Čo sa týka lekárov, tak lekár, ak chce niekto byť lekár, tak určite nie kvôli zárobku. Musí to byť niečo, čo človeka podľa mňa láka z iných dôvodov ako, ako z pohľadu zárobku. Uh, takže neviem uh, nerobil som nič iné ani som od, uh, na tom nad tým neuvažoval ja si myslím práve opačne že ako povolanie pre mňa je, uh, je vlastne len oblasť v ktorej uh, v tomto momente podnikám <laughs> a uh, ja by som sa nerád definoval ani ako informatik dlhodobo čiže, uh, čiže nemám to ako keby tak obmedzené že teraz chcem byť informatik v akej krajine by si odporučil založiť firmu pre online podnikateľa? Veľmi závisí od mno mnohých vecí. Uh, Estonsko je veľmi fajn, ale závisí to od veľa okolností a treba sa poradiť s niekým, kto tomu rozumie, čo nie som ja. Koľko hodín denne pracujem? Uh, a či cez víkend? Uh, no keďže podnikám, tak neviem, či je víkend alebo týždeň, takže neviem, či cez víkendy pracujem, ale je to veľmi rôzne. Niekedy pracujem Veľa niekedy týždeň nerobím nič. U mňa je to také, že sa snažím čo najrýchlejšie striedať obdobie učenia, že sa tvárim, že som v škole. Produkovania práce a dôchodku, čiže odpočinku. Nemyslím si, že je dobré najprv chodiť do školy, potom produkovať a potom oddychovať na dôchodku, čo je teda štruktúra života väčšiny z nás, ale práve, práve naopak si myslím, že to treba striedať stále, takže aj keď chodíte do školy, tak popri tom aj pracujte, aj oddychujte, keď už chodíte do práce, tak sa treba stále učiť nové veci, pretože svet sa vyvíja veľmi rýchlo a treba aj oddychovať, takže a, takže ja to, ja to veľmi intenzívne ko kombinujem. Čo je moja motivácia pre všetko, čo robím? A, zo začiatku to boli peniaze a teraz je to už len pocit seba re realizácie. Mňa peniaze, pravdu povediac, až tak nemotivovali. A, ja som zvedavý a mňa baví učiť nové veci, experimentovať s nimi, interagovať s ľuďmi, čiže a, pre mňa... Pre mňa je to tá zvedavosť. Aké máš hobby mimo práce a koľko si počas roka úplne mimo internet technológie dovolenka? Tak hobby mimo práce mám veľa, venujem sa... takto je ťažké povedať, že, že čo je u mňa vlastne práca a čo je hobby. A, pretože veľmi často, keď ma niečo baví, tak z toho spravím nejaké podobe podnikanie, ale venujem sa trošku neurofeedbacku, biohackingu. A, cestovaniu cestujem veľmi často. Tento rok až tak nie, ale po minulé roky som cestoval možno 4 až 5 mesiacov a možno až 6 z roka. Čiže a mimo technológie nie som skoro nikdy. Teda okrem toho, že meditujem tak veľmi málo kedy. A programátor hacker v 18 rokoch je to podľa teba možné? Ja som začínal v 14, takže možné to určite je. Teraz to je trošku ťažšie, lebo tých technológií je viac, ale, ale všetko je možné a myslím si, že mladí ľudia zachránia svet, takže určite sa toho netreba báť. Ako vidím budúcnosť bitcoinu a kryptomien, a, a vidím ju rúžovo, ale cenu odhadnúť neviem, pretože pretože je to naozaj veľmi, veľmi nevyspytateľné a veľmi nepredvídateľné, takže veľmi, veľmi, ťažko, veľmi ťažko povedať, prečo ju vidím pozitívne. Je to podľa mňa poistka proti zlyhaniu štátnych peňazí a štátneho finančného systému. To teda nie je niečo, čo by som chcel, lebo to prinesie vo svete veľa utrpenia, ale myslím si, že je veľmi dobré, že v prípade, že by sa s finančným systémom niečo stalo, s dolármi, a s eurami a, a s tým klasickým inštitucionálnym nastavením, tak som veľmi rád, že už teraz máme alternatívu. Takže ja si myslím, že z dlhodobého hľadiska je to veľmi dobrá alternatíva, ktorá, a, ktorá nám a, pomôže, a, ktorá nás možno v mnohých veciach zachráni. A ale, ale čiže ako dlhodobo si myslím, že je dobré mať nejaké kryptomeny, pretože ak máte všetko len v eurách alebo v dolároch alebo v českých korunách a niečo sa s tým finančným systémom stane, tak je dobré mať nejakú poistku, ktorá nie sú eurá, doláre a české koruny. A okrem kryptomen to teda u mňa je aj zlato, ale vôbec neviem predpovedať budúcu cenu. Takže, takže tak ďakujem vám veľmi pekne bolo to, bolo to veľmi fajn boli veľmi zaujímavé otázky a dúfam že ste si z toho niečo zobrali verím že že vás ne, nebudete mať panický strach z nákazy ale na druhej strane je dobré si dávať si dávať pozor a u mňa na blogu nájdete o koronavíruse a jeho matematických vlastnostiach exponenciálach a tak ďalej a, a, blogy a spravil som aj video o tom ako sa, ako fungujú pravdepodobnosti a exponenciály takže ak vás to zaujíma tak odporúčam sa vám na to pozrieť určite to nepodceňujte a určite zase na druhej strane ani, ani neskončil svet, aspoň zatiaľ a, takže takže ďakujem vám veľmi pekne a, ak by ste chceli a, knižku tak, a, tak stále teda hovorím, že platí tento kupón a a, a zajtra teda očakávajte e-mail od Night of Chances a, ďakujem organizátorom Night of Chances za to, že takto super a, a super rýchlo vlastne zorganizovali takúto alternatívu k klasickému fyzickému stretnutiu. Ja som na Night of Chances chcel už ísť dávno, dokonca to už aj skoro vyšlo, ale teda prekazil to, prekazil to vírus a, a myslím si, že úspešné projekty sú definované práve tým, že sú adaptabilné a, a, a že sa dokážu vynájsť aj v takejto situácii, takže myslím si, že takéto super rýchle zorganizovanie webináru uh, bolo, uh, bolo to, uh, čo robí Night of Chances takým inovatívnym a, a, a vlastne som veľmi vďačný, že sa to podarilo a som vďačný aj vám, že ste, uh, že ste si našli čas a uh, vypočuli si moje reči, takže majte sa pekne, ďakujem. Na záver, už iba informácia, predložil som crowdfunding kampaň k projektu Etický Vexlák. takže ak vás vy, zaujíma, ako vyhekovať financie, ako sa poistiť proti prípadnému krachu nejakého štátneho systému, ako zvýhodnenie, kupovať, predávať, prípadne si požičať na základe bitcoinov, ktorých máte a všeli čo iné. A, a tak som predlžil tú crowdfunding kampáň, hlavne preto, že a ona už síce dosiahla svoj cieľ, ale je to zároveň jednoduchý spôsob, ako si to môžete objednať. A, a keď sa bude objednávať, samozrejme budem to predávať aj u mňa v e-shope ako kurz, ale ten bude trošku drahší. A takýmto spôsobom si ho budete môcť kúpiť keď už bude hotový a budete k nemu mať okamžitý prístup. Takže ja teraz na ňom intenzívne makám a tak, takže izolácia mi až tak hrozne neprekáže pretože aj tak sám nahrávam tento kurs takže a takže využívam vlastne tú izoláciu a to menšie množstvo stretnutí na to aby som vám tento kurs mohol dokončiť a aby ste sa k nemu skoro dostali. Takže to je to, na čom robím ja. Myslím si, že je to obrovská príležitosť nielen teda pre mňa urobiť ten kurz, ale najmä pre ľudí, ktorí trošku rozmýšľajú inak ohľadom hackerského mindsetu, krypta a tak ďalej. Takže, takže toto je niečo, na čo upriamujem vašu pozornosť. Na začiatku podcastu som hovoril o mojom blogu Ako zvládnuť krízu a o zázname z biohackerského meetupu. Obidve nájdete na mojom blogu. A ako poslednú vec odporúčam do vašej pozornosti program hlavne teda Pražskej paralelnej polis, ale zapája sa aj Bratislavská paralelná polis s názvom Corona Nights. Je to úžasná vec, pretože obidve tieto inštitúcie vlastne robia každodenné alternatívne alebo paralelné televízne vysielanie. Naozaj každý deň nachystať program je úžasná vec a môžete si ho pozerať z domu na Facebooku, YouTube a Twitchi Parálnej polis. Takže odporúčam sa na to pozrieť. Majte sa pekne, ďakujem za pozornosť.